I pičo. Dobre. OK. Čaute. Vítam vás pri ďalšom videu. Počkaj, zvučík dobrý. Takto by to malo byť podľa mňa OK. Ja si to tu takto môžem nastaviť tebe. Dobre, spojaznil som to tak, že to mám priamo tu na telefóne, hej, Clash Royale hra, ktorú hrávam, samozrejme, bla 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 bla. No a ideme si natočiť jedno úžasné, prekrásne videjko, ukážem vám, aký som v tejto hre. Hej, teraz je táto sezóna taká o ničom. Počkaj chvíľu. Dobre, takže aby sme to tak narýchlo zrekapitulovali, tak vieme, že tam pridali nových heroes, ktorí sú úplne o ničom. Lebo sú proste trash, je to pičovina, kazí to celú hru. Taktiež aj ako to prišlo s levelom 16, tak to ide dole vodou. Nevadí, každopádne ja som si kupoval Battle Passy ešte predtým, keď ešte boli level 15 max, že si to tam vylepšoval za tie... Jak sa to volá? Jak sa volá tie pointy? Elite Wildcards. Teraz nebudem trieskať do klávesnice, samozrejme prvé video z LOLka, tam som vyjebal do tej klávesnice, tak to bolo počuť ako kokot, ale tu mám telefón, takže môžem ťukať. Yes! To bolo trapné. Dobre, tuto je Varka, ja som sa tu pridal nedávno do nejakého random oného klanu, že oný Pikcikači crew, what the hell? Práve mi odjebalo obraz. Lebo ja kokot som ho vypol. Tak som kokot. OK, sorry za tento vyjebaný lag, ale bohužiaľ asi som vypojil kábel od mobilu. Výborne, takže o čom sme to bavili? O wildcardách, ktoré boli odstranené a pridal sa level 16. Tu ti môžem ukázať môj deck, počkaj, to ešte prepnem, hej. Trophy Road, Bank, tu je môj deck. Tento deck som si vymyslel sám, není okopírovaný. Je to môj vlastný vymysel, hej. Jak môžeš ešte vidieť, to som chcel povedať, že mám tam 2 Battle Passy v tom, alebo koľko? 3. Dívaj sa, tuto, 4 taverky dohromady. Podľa mňa môžeme ísť na to. Dúfam, že moc nevrieskam, a jak hej, tak ťa mám pýtať. Teraz je tu akurát boostnutá karta, je tu princeska, goblini, OK. To ma nezaujíma absolútne. Ostatné karty, akože tie levely. Môžeš vidieť, koľko mám trofej inak, by the way. 11777, tiebe ťaháme na 12000. Každopádne budem hrať s týmto môjim main deckom. Takže Trophy Road by som chcel dostať na 12000. Takže v tomto videu sa pokúsime hitnúť 12000. A samozrejme asi nie v tomto videu, neviem či sa mi to podarí vôbec. Takže to iba vyskúšame. Kto tú hru pozná, môžete mi napísať do komentu, aký je váš deck. Poďme na to, ideme prvý zápas. Uvidíme, ako budeme mať oponenta. Celkom si v tejto hre už verím. Mám tu 8-ročného typka a inak ja mám tiež 8 rokov tento účet, takže všetko som pofarmil vlastne za free, až teraz som si začal tak kupovať Battle Passy. Dobre, čo tu máme? OK. Sekeráka vyjebaného. Dobre. Uvidíme, ako mu to pôjde proti môjmu deku. Dobre, toto takto nabejtime. Betikov, výborne. Dáme malú podporu, tento skape, môžeme ísť Hoga, dáme tam aj Spiritku pridáme. Dobre, máme tu Mortar. OK, tak to bude taký distraction pre môjho Hoga. Tohto môžeme odlakať na stranu. Uplejsol som to na piču. Samozrejme. Zatiaľ sme prišli o 200 HP, dali sme si jeden hit s Hogom. OK. Dobre, je tu pán Hog Rider. Toho porešíme skeletonármi. Musíme ho zastaviť, lebo mi bude iba do veže. Lebo teraz to podporíme betami a aj spiritkou. Môj deck je hlavne win kondícia. Hog Rider samozrejme. Dívaj sa. Dobre, toto posral. Ale ani sme nedali žiaden hit na väžu. Ježiš. No dobre. Ideme Hoga. Samozrejme Mortar. Mám tu Fireball, ale ten ukazujem vždy až na konci hry. Máme 50 sekúnd do konca. Začal sa to moc. Dobre. Necháme si jeden hitík, bohužiaľ. Executioner. Dobre, potiahneme to na druhú stranu. Dúfam, že nepoužije abilitku. Nice, netrafil sa. Dobre, Hog Rider na veži. Výborne. Úplne to dojebal. Máme tam full Hoga. Teraz to môžeme podporiť Fireballom. Bang. Výborne, predikcia kokot.
Oh shit. Dobre. Dobre, výborne, Mega Knight sa hitolné, lokal na Mortar, to je veľmi dobré. Dobre, mám tam hitiček, ideme Hoga. Bohužiaľ, aj Spiritka sa netrafila. On si nedá ani hit? OK. Dobre, obranný Mortar. OK. Gardi, hej, takúto kartičku si schoval, ty hajzel. Dobre, teraz som si fokusovať jak blázen. Zrušil som jej štít, dobre, tuto dáme tohto. Fireball a kokot. Bang, všetci preč. Dobre, musíme to nahnať na tohto žebráka. Tohto spomalíme, výborne, bez hitu. Ideme hit. Dobre, máme hento kokotka na veži, dobre, toto sa dalo úplne čakať, že tam dá zase mortár pred cyklou. Jeden hit dal. Dobre, tohto musíme čo najviac pomaliť. Možno si nedá hit. Yes, ty pičo, nedal si hit. Výborne, toto je celkom napínavý zápas, no. Dobre, rozdelíme Skeleton Army, ktorá je evolúcia, hodíme sem Mega Knighta na podporu. Toto môžeme dať Fireball. Dobre. Jeho mortár sa nabejtil na pičovinu. Teraz bude chcieť silomocou brániť hentú stranu. OK, máme tam druhý hit od neho. Výborne. Dobre, musíme to potvoriť fireballom. Nesmieme nechať mortár, aby hitoval našu vešu. OK, ja som si nevšimol tú druhú. To si robíš srandu. Bohužiaľ, prebali sme. Výborne, next. Počkaj! To by mohol byť takýto zápas. Dobre, no. Ty píčo. Tak dobre, ďakujem za win. Jaj, dívaj sa, môžeme upgrade Knighta. To si rovno jebneme na 14. Výborne. Táto česta. A tá hero česta je úplne na nič, lebo ti padnú aj tak 2 fragmenty. Super. Dobre, môžeme ísť ďalší zápas. Toto bolo close one, ale tento deck dokáže fakt akože prekvapiť, že podľa mňa je dosť good. Dobre, začneme napríklad takto. Dobre, asi si necháme jeden hit. Nebol to hit, výborne. Ty pičo, tak ten hajzel je taký dobrý, jak sa volá? Royal Ghost. Aha, máme tu oných minionov. 2 hity s hogom, výborne, zadarmo. Týchto žebrákov ako poriešime? Asi takto. OK. Dobre, to zase nebolo až také strašné. Začneme znova Royal Ghosta odzadu. Beči. Dobre, na to použijeme Mega Knighta, ktorého môžeme použiť na každý defense. A teraz mu idú 2 liney, tak uvidíme, ktorú začne brániť. Dobre, dal mini peku a ja som práve vtedy prediktol, že pôjdem Hoga na druhú stranu a tým pádom tutoriál. Dobre, Ty pičo, to som si fakt asi nehal hit, ani som si nevšimol. Dobre, toto spravíme takto, toto spravíme. Ty pičo, asi nestiam Ghosta, ale mohol by hitnúť hity dvoch. Výborne. OK, 1300 sme vo vedení v jednej veži. Tohto on neháva takto, hej. Dobre, Mega Knight. Aj kokot používa Mega Knighta, výborne. Dobre, vypadni do piče. Absolútne ma nezaujímaš. Dobre, 60 sekúnd do konca. Máme tu Hoga. Tento skape. Dobre. Dobre. Ako to spravíme? Že by sme to takto podporili? Ty pičo! Tá Skeleton Army rozjebala celého jeho Mega Knighta. Tuto hodíme takúto malú defense.
Dobre, Wizard prežil, to sa dá zneužiť. Firecrackerka, lokni sa. Bohužiaľ dostaneme hit od malej kurvy. Prečo sa... Ty svinia mala. Uf. Ty pičo, zase close win. Jak je to možné? A tak v takýchto trofejách už je to dosť akože... náročné. OK, Dada Blaster. Ďakujem ti veľmi pekne, že si sa zúčastnil tejto hry. Výborne. OK. Wow, shard na Skeleton Army. Wow. Tak toto som veľmi potreboval. Dobre, môžeme ísť ďalšiu hru. Poďme na to, koho tu máme. Dobre, toto absolútne odstraníme, to neviem čo tu skúšal za divný pokus. Dobre, Fireball, výborne prežije, my teraz to podporíme, aby prežil jeden hit, dobre, neprežije. Kanon skape hneď. Keby sa na to lokli Betty, tak by bola hit s Hogriderom. Dáme mu Fire Spiritku na nervy. To je kokot, dobre. Takže má klasický low-cost deck, ktorý môže cykliť dookola. Takže na kanon sa musím pripraviť môjim Fireballom, samozrejme, ktorý ukážem až ku koncu, aby absolútne nečakal túto... Dobre, nahnevanko. Dobre, teraz... Áno, presne toto sme čakali. Bum, jeden hit. To je kokot, toto nebude jednoduché. Teraz budem mať pripravený Fireball. Môžem si dať aspoň hit? Ďakujem pekne. Ups. Dobre, skurvenci neprežili. Dobre, položil zle kanon. Keď položí kanon takto, tak môžeš s Hogom na väžu bez žiadnych problémov. Dobre, odjebal mi jednu onu. Na mojej skarme. To vôbec nevadí, Hogrider si... Ty pičo, dívaj sa na ten push. Dívaj sa na ten push. To je všetko zadarmo damage. Úplne zadarmo. Teraz pozeraj, kamarátko. OK, si frajer. Si veľký frajer. Každý ťa miluje. Zatliskáme mu ako kot. Dobre. No Hogrider, ty nikam nejdeš. Pán, ty sa vraciaš naspäť. Fireball. Dobre, dobre. Aj my máme Fireball. No poď baby, dáme ti ho sem. Dobre. Ďakujem pekne. Čo tam bude? Podľa mňa Legendary. No nic. Guhona. Good luck. Dáme mu good luck. Výborne. Dobre. OK. No dobre, to dáme. Ježišmária. Prvýkrát idem proti tomuto. Uvidíme, aký je proti nim dobrý Royal Ghost. OK. Nerespawnol ich. To je jeho chyba. No to si poriešil, Braško. Či? Povedz ty. Fuj, no je to špinavá vec, akože, poviem ti na rovinu, takto. Hentov sme nehali tak, nech to trochu požere tú väžu. 5 HP má na väži základnej, takže myslím si, že to máme na Fireball ako kokot. Podporíme to Hogom. Jeho deck je taký o ničom, by som povedal. Druhý hit, tretí hit. OK, dve väže má v piči v podstate už. Dobre, tuto dáme betov. Len tak z piče. Ty pičo, ale toto je otravná pičovina. Fuj, tak toto je otravné. Tak toto je otravné. Tak máme piči väžu tým pádom.
Presne preto všetci prestali hrať Clash Royale, lebo je to totálna mŕtka teraz, no. Ale tak nebudem sa k tomu vyjadrovať. Dobre, musím sa sústrediť, lebo akože ten Goblin kokot je strašný. Nie, ty si sa prehodil. Čo ti zajebkalo? Ty pičo, braň to! Nepúšťaj tu ani kokot. Dobre. Vyzerá to nádejne. Myslím si, že sa mu to už nepodarí ubraniť. Tak ty si strašný klaun, kamarát. $11,900, to je môj pík, to je môj pík, to je môj pík, to je môj pík. Dobre, máme tu proti sebe Alexa. Dobre, musíme použiť Hoga. Tuto by sme mohli zastaviť túto žumpu. Výborne, výborne. Akože dostane sa k veži. Máme ešte tretí elixír. Tretí. Dobre, nabitíme. Tak, výborne, rozbijeme. Výborne. Neprišli sme oveľa, tam nejakých 400 HP na veži. Dobre, Mega Knight, porieš to. A Tesla. Či kokot, jak sa volá? Inferno Dragon, jebe mi. Dobre, na to použijeme Beto, úplne lacná obrana, kokot. Dobre, asi prídeme bohužiaľ o nášho krásneho Wizarda. Ale už tu máme znova nášho Royal Ghosta, ktorý to bohužiaľ tiež neustal. Dobre, spravíme si evolúciu na Skeleton Army, tým, že ju tu vyplujeme. Dobre, Tombstone má ako obranu, ale to mám reálne na 2 hity. Tretí hit, bum. Pome, nice, hitiček, ďalší hitiček, ježišmária. Tak ten dostal. Ale Hog je na veži, takže myslím si, že sme stále v pohodičke. Jeden hit, druhý hit, tretí hit, štvrtý hit. OK, zabijeme toto, tuto bohužiaľ podporíme to takto. Ty nikam nejdeš, sestra moja. Dobre, celkom chaos. Skúsime ho zabiť skôr, než nám rozjebe nášho Mega Knighta. Výborne, podarilo sa nám to. A tým pádom sme ďalšiu hru vyhrali. Dobre, vidíme sa pri ďalšom zápase za pár okamihov. Dobre, takže milí diváci, vítajte. Prešla krátka chvíľa a našlo nám nového oponenta, ktorý sa volá Perzinen. OK, dáme Hoga, hneď takého, jak sa povie, výskumného Hogridera. Dobre, dali sme si vďaka tomu jeden hit na vyžu. Skúsime dať taký bejtov. Bejtov. Dobre, potrebujeme udržať nášho krásneho Wizarda nažive. Viem, že Mega Knight moc proti peke nevydrží, ale teraz to bol aktuálna chvíľa na to, aby sme ho použili. A ideme push. Výborne, zastavíme mu jeho armádu spasy. Výborne, skok zadarmo. A tým pádom si môžeme dať aspoň jeden hit. Výborne. Dobre, máme pani banditkovú. Tu obraníme úplne jednoducho s naším Royal Ghostom. Strašne dobrá karta. Elektrovizard. Ukázal si sa jak totálny šulines. Hit. Boom. Krásne, dobre, nejaký damage tam bol. Vymažeme všetko elektrovizardom. Môžeme ísť push. Takže to je klasický deck s pekou, ktorá tankuje vpredu. Dobre, chvíľku počkáme, prečečieme maličký kúsok, hneď dáme Beto na obranu, absolútne to nevychytal. Výborne, ideme odzadu. Royal Ghost. No ukáž nám, pán Perzin, čo máš akože za ľubom. OK. Dobre, má tu armádku. Ja si musím šetriť toho Mega Knighta na tú peku. Dobre, toto musíme spraviť bohužiaľ takto, natiahnuť to na stred, lebo máme tu celkom pretlaky. Royal Ghost, poď, by sa.
Výborne, bohužiaľ máme dvoch goblinov, ktorí ušli do nepriateľského územia a rozjebali na polku veže. Dobre, Dalpeku, ideme, Mega Knighta. Ty prasa, tak toto sme posrali. No ty vôbec na väžu nejdeš, Braško. Mama si ta stále žije. Pretočili sme aktuálne Mega Knighta. Musíme to nejako poriešiť. Dobre, väža hituje. Ty pičo, tak toto bol riadny dev. Fuj, ale tak toto, čo nám tam teraz pristalo na väži, nie je príjemné. No. Kurva. Dobre, ako ho porazíme? Ako na ňo? Má dosť dobrý deck. Musím uznať, že toto je taký nepriateľ môjho deku. Teraz asi na chvíľu zavriem piču. Neviem premýšľať. Dobre, ale nemá žiadny spell poriadny, okrem zapu. Ty to vieš obraniť, či nevieš, Braško? Nevie to obraniť proste. No, prejebali sme asi. Ty prasa. Dobre, prvá prehra na konte. Rozhodne takto nenechám. OK. Ďalší zápas. Karim Ismail. Zatleskáme mu na rozlúčku. Fuj, tak toto sme dojebali ako kot. Toto sme dojebali ako kot. Ten princ proste nemal prežiť. Dobre, ďalšia hra piči. Neviem na to. Skúsim to dohnať nejako naspäť. Ale myslím si, že dneska ešte 12 000 bohužiaľ nebude. Lebo viete čo, spravím timelapse. Skurvený X bol vyjebaný. Hej, aby ti skapala. Viete čo, jebem na to. Jebem na to, už akože mám to úplne zuby. Takže necháme to na 11.875, zdvihli sme to o 100. Čo si myslím, že je stále fajn výsledok, hej, jedna výhra hore dole. OK. Jak sa ti páčilo toto video, jak sa ti páči môj deck, môž daj like. Keby si mal aj ty nejaký nápad na nejaký deck, alebo čo by si mojou zmenil, kľudne mi poraď. Akože cyklus 3,5 je podľa mňa fajn na to, že tam mám Mega Knight a Fireball a tak ďalej. Takže ďakujem, že si pozeral toto video.